Môžem? Dobre, vysielačky máme 3. Ja, Robo, Boris. Nefetuj, keď ideš do akcie. Dobre, nie, pôjdeme. Pôjde Aďo ako prieskumník, za ním pôjde Jožo. Boris. No, pôjde Boris. Pôjdem ja, brácho, ty. OK? A prečo? A rukavice máš kde? Tak si ich nas. A prečo? Aby si bol neviditeľný. Aby otlačky neboli. Dobre. To s vysielačkami sme si vysvetlili. Strelba iba na povel. Prečo? Môžem? Môžem vysvetliť. Ale, mama povedala, že môže. Dobre, ideme. Aďo, najprv na hrebeň, ako sme boli vtedy na tréningu nad Breznicou. Tak si tam ovšem bol. Samozrejme. Aha. Nie, Tak pôjdeš. ako sme šli na tých bicykloch, nie? No, presne na hrebeň, tam si dáme asi pauzu, Ale lebo trochu nebudem ma hľadať. usmernil, lebo presvedčiť sa si neviem, len približne. No tak pôjde Aďo, pôjdem ja, pôjde Boris, brácho, Robo. Aby som ho usmernil. Nech ide zadný ako on má. Alebo nie, tak ako som povedal, však keď tak sa zastaví a poradíme sa. Však keby si Takže mal taká vysielačku. formácia, ako som vravil, hej. Dobre, ešte Zulu. Jaké Zulu? Hodinky, čas. Zrovnáme. Budem mať Počkaj. 4 Počkaj. ráno, po Za- 3, Za 5 minút, budem za mať 2 hodiny. štvrť na 12, či 3 štvrť. 3, 2, 1, teraz, dobre, máme zrovna. Nie, až teraz. Opiče, inuj si to. Najprv si zapnúť.